Vážení záhradkári, priatelia chutných, kvalitných ovocných destilátov. Naša firma Natura Kolíňané Jezero sa už roky zaoberá s kvasnou technológiou pálenky. Dnes vám poradíme, ako máme postupovať, aby sme získali z nášho ovocia kvalitný, aromatický destilát lahodnej chuti s čo najväčšou výťažnosťou. Kvalitná pálenka sa dá získať len zo zdravého, zrelého ovocia. Pričom musíme dbať na čistotu všetkých nádob a náradia, ktoré prichádzajú do styku s ovocím pri zbere ovocia a jeho spracovaní. Pri zakladaní rmutu a počas kvasného procesu musíme dodržať určité pravidlá, kvasnú technológiu Optiferm P, ktorá pozostáva z 5 krokov. Prvým krokom je úprava pH rmutu pomocou kyseliny vinnej na hodnotu 3 až 3,2, maximálne na 3,5. Druhý krok je skvapalnenie rmutu pomocou pektolytických enzymov Lázim HC a mikrozín, aby vyluhovanie aróm z ovocia bola maximálna a aby všetky cukry obsiahnuté v dužine ovocia boli prístupné pre kvasinky. Tretím krokom je pridanie prípravku na ochranu aróm OptiVite. Štvrtým krokom je pridanie špeciálnej výživy pre kvasinky Uvavital. A nakoniec 5. krokom je naštartovanie kvasenia pomocou kvasiniek Uvaferm. Tu nám môžeme vidieť SVG, Danstyl A, Uvaferm 228 a všetko pravda, že aj malých baleniak. A okrem toho ešte vám môžeme ponúknuť kvasinky Fruitferm. Tieto výrobky sa navzájom doplňujú a na seba nadväzujú. Výsledkom bude väčšia výťažnosť, čistejšie, bohatšie arómy a lahodnejšia chuť. Bližšie informácie vám poskytneme na našej stránke www.vinarnatura.sk, prípadne na telefónnom čísle 0905 260 412. Ďakujem pekne za pozornosť.